Tadeáš, poprosím ťa o celkové zhodnotenie zápasu. Tak myslím si, že sme boli lepším superom celý zápas. Mali sme do šanci, síce nám to tam nepadlo, ale som hrdý na ten tým, ako sme dneska bojovali a otočili ten zápas a mohli sme vyhrať na penalty. Aj napriek tomu, teda, že sme skončili na striebornej pozícii, tešia aj niektoré fakty, napríklad tie, že sme dokázali zvrátiť skore? Tak teší, neviem, je to smutok, lebo chceli sme vyhrať, ale určite je to pozitívom, že sme ten výsledok dotiahli a ešte sme mohli zabojovať na penalty o víťazstvo. Ja si myslím, že sme boli tento zápas lepším superom a mohli sme ten zápas vyhrať, síce nám tam nepadli niektoré tie šance, mali sme ich dosť, ale možno nám to šťastie nám chýbalo, ale